Vítajte vo svete jedinečných benefitov od spoločnosti Edenred, ktoré myslia na vašich zamestnancov, obchodných partnerov, ako aj na vás. Ako sa odlíšim od konkurencie? Ako spoľahlivo riadiť benefity? Ako oceniť zamestnancov? Ako účinne komunikovať so zamestnancami? Ako šetriť čas? Ako motivovať obchodných reprezentantov? Ako vybudovať vernosť obchodných partnerov? Ako motivovať partnerov bez nákladov na marketing? Ako efektívne komunikovať s množstvom partnerov a ušetriť čas? Edenred vám prináša riešenie. Benefits Portal by Edenred. Čo je Benefits Portal by Edenred? Benefits Portal by Edenred je komplexný systém pozostávajúci z modulov určený na správu zamestnaneckých benefitov a na motiváciu obchodných partnerov. Čo umožňuje Benefits Portal by Edenred? V rámci jednej webovej aplikácie získate unikátny nástroj s mnohými funkcionalitami presne podľa vašich požiadaviek. Čo získate používaním Benefits Portal by Edenred? Outsourcing logistiky a administratívy spojený s manažmentom benefitov a so správou vernostného programu, šetrenie a efektívne riadenie finančných prostriedkov a času, podporu korporátnej identity, dizajn podľa vášho želania, flexibilné riešenie pre akýkoľvek podnikateľský sektor. Nemusíte sa báť, pretože Benefits Portal by Edenred je logický, jednoduchý, prehľadný. A je iba na vás, ktorý z modulov si vyberiete. Ponúkame vám dve možnosti. Benefity Café, benefitový portál pre správu zamestnaneckých benefitov, alebo Incentive Café, odmeňovací portál pre motiváciu obchodných partnerov a reprezentantov. Benefity Café prináša benefity pre vedenie firmy, pre personalistov, ako aj pre zamestnancov. Ak ste vo vedení firmy, benefitom pre vás bude zvyšovanie výkonnosti spoločnosti, riešenie šité na mieru a optimalizácia nákladov. Ak ste personalista, benefitom pre vás bude efektívna motivácia zamestnancov, jednoduchá administrácia a šetrenie času. Ak ste zamestnanec, benefitom pre vás bude sloboda výberu benefitov a ich jednoduché čerpanie. 7 jedinečných modulov. Modul Kafetéria ponúka jednoduché a prehľadné zobrazenie a následné čerpanie firemných benefitov. A samozrejme, štruktúru a dizajn vám vytvoríme na mieru. Modul Total Reward Statement ponúka prehľadné vyčíslenie všetkých mzdových aj nemzdových benefitov zamestnanca. Zároveň podporuje motiváciu a zvyšuje lojálnosť k firme. Modul stravovacích poukážok ponúka dokonalý prehľad o celkovej hodnote stravovacích poukážok a výške príspevku zamestnávateľa. A ako bonus mobilnú aplikáciu, ktorá pomôže zamestnancom pri prepočtoch a platbách so stravovacími poukážkami. Vzdelávací modul ponúka unikátny nástroj, ako posilniť zodpovednosť zamestnanca za svoje vzdelanie a rozvoj. Manažérsky modul ponúka možnosť prideliť do kafetérie extra bonus za mimoriadny výkon, funkciu vystavenia pochvalného certifikátu a prehľad o pridelených a čerpaných odmenách jednotlivých zamestnancov. Modul Užívateľské zľavy ponúka špeciálne ponuky len pre vašu spoločnosť, outsourcing administratívy zľav a ponúk a atraktívne ponuky našich partnerov vo vernostnom klube Beneficio Club. Sociálny modul ponúka hodnotenie benefitov, diskusie, newsletter, novinky, ankety, príspevky na charitu, ako aj možnosť darovania benefitov. Benefits Portal by Edenred.
Jedinečné moduly Benefity Café ušité presne na mieru. Neváhajte nás kontaktovať. Incentive Café prináša benefity pre vedenie firmy, administrátorov programu, ako aj pre obchodných zástupcov a partnerov. Ak ste vo vedení firmy, benefitom pre vás bude efektívna motivácia a budovanie lojality, jednoduchá komunikácia bez potreby výroby propagačných materiálov a účelné nakladanie s financiami. Ak ste administrátor programu, benefitom pre vás bude outsourcing logistiky a administratívy, jednoduchá a efektívna komunikácia, flexibilná organizácia akcií, súťaží a ankiet, ako aj jednoduché generovanie reportov. Ak ste obchodný zástupca alebo partner, benefitom pre vás bude sloboda výberu odmien, možnosť okamžitého využitia bodov a reálny prehľad o stave bodového konta. Incentive Café ponúka jednoduché a prehľadné zobrazenie a následné čerpanie benefitov. A samozrejme, štruktúru a dizajn vám vytvoríme na mieru. Incentive Café vám ponúka aj jedinečnú možnosť zobrazenia vašich interných a externých benefitov, benefitov od Edenred Slovakia, e-voucherov a rovnako aj zobrazenie vašich ponúk a zliav. Benefits portál by Edenred. Jedinečné moduly Incentive Café ušité presne na mieru. Neváhajte nás kontaktovať.